Takže ahojte, vítam vás pri dnešnom novom videu. V dnešnom videu si otvoríme tento balíček. V tomto balíčku, počkajte, sa nachádzajú nejaké Paldan Fates karty, ktoré mi chýbajú do môjho albumu. Nemám, nie je to kompletne všetko, ale tak môžeme sa vrhnúť na to. Takže môžeme to takto otvoriť. Dúfam, že to pôjde, dobré. Je to nejak 25 alebo 26 tuším kusoviek, nie som si teraz úplne presne istý. Tak. Máme prvú, dobre. Sú to väčšinou base karty, ale sú tu aj nejaké EX-ka. No a toto neviem ako odbalíme, lebo je to veľmi dobre zabalené. Takže mám tu nožnice hneď vedľa seba. A to sú nejaké čudné nožnice. Počkajte chvíľku, ja si odskočím po nožnice. Späť s nožnicami. Si to hneď len odbalím. Je to veľmi ťažko, ale je to veľmi dobre zabalené, kvalitne musím povedať. Čakajte. Ešte nikdy som takto kvalitne nevidel zabalené karty, čiže dobré. Je to veľmi veľa igelitovej tej fólie. Je to veľmi ťažko, ale už to bude, malo by to byť za chvíľku. No a už to tu máme. Takže tieto kartonky 2 ešte využijem a tu máme všetky deky. Úplne všetky, takže môžeme za to. Takže prvou kartou je tento Iron Treats EX. A máme takéto mimikiuské obaly. New Verniex. Tu máme potom Reverum. Plus z druhej strany Mimikyu, Ceruč, z druhej strany Houndstone, tu máme Anvilp a z druhej strany Magmator, Hydrotom, z druhej strany Armarouk, Professorish, z druhej strany Professor Research, Professors a tu je, a mala by to byť iná karta, jop. Potom je tu Boss Thief a Cicilizar, potom Professor Research som neviem z akého dôvodu zobral dvakrát, ale tak to nevadí. Vlastne tak to je Professor Research plus Electric Generator. A ešte tu mám Gardevoida EX. A ešte tu mám Xatu. A ešte v týchto obaloch máme nejaké karty, tak sa na to môžeme pozrieť. Aj keď to sú len vlastne po dve. Tak tu máme ešte Grapplota. To máme Gengara a Marshalda. A tu máme ešte Forest GX, bolo prilepené. A tuto máme Articus a Oniloach. Takže to majú byť všetky karty, čo sa nachádzajú v tomto balíčku. Takže môžeme si to ešte akože tak zhrnúť. Je tu vlastne sekunda, sú tu vlastne, mali by to byť 4 EX, ak sa nemýlim. 4, lebo len 3, už si nespomínam, áno, 4 EX, potom veľa hall a veľa reverzových kariet. Dobre, takže to bude všetko z tohto videa. Ešte vám ukážem vlastne, potom ako dám tieto karty do albumu, tak vám ukážem album, že ako zatiaľ vyzerá, tak zatiaľ čaute. No, takže už som späť, je to v albume, môžeme si ukázať ten môj album teda. Tu je prvá strana, tu je druhá, tu mi dve chýbajú EX-ka. A tu je ďalšia strana. Tak a tak, tu mám kompletnú, ďalšia strana. Tuto mám tiež kompletnú, čakajte. Tak, túto stranu mám tiež kompletnú. Táto strana je tiež hotová. Táto strana taktiež. Chýba mi už tuším iba nejakých 8 kariet, tuto mi chýbajú ďalšie dve. Viem, že tu niekde EX-ko Charizarda by malo byť, ale nie som si istý. Takže tu máme, toto máme hotovo. To máme hotovo, toto mi chýba nejaká jedna karta, to neviem aká. Tuto máme hotovo a tuto mi chýbajú 1, 2,
A tuto mi chýba ešte jedna. A tuto mám návyše. Snažím sa zberať tých 91 kariet, ale keď nejaký hit otvorím alebo tak ten pridám tiež do tohto albuma. Tak, toto bude všetko z tohto videa. Dúfam, že sa vám ľúbilo. Ak sa vám ľúbilo, dajte like, tak čaute.